Tomáš, hádaj, čo sa ma môj syn pýta tesne predtým, ako ideme spať. Tatino, zamkol si, je zavretá ventilačka a hádaj, prečo sa to pýta. Pozeral správy. Bojí sa, že nás vykradnú. Ale my tu máme niečo, čo nám predstavíš a čoho sa zlodeji veľmi boja. No, boja. Majú rešpekt pred tým. Dokáže ich to zastaviť, jednoznačne. Áno, skutočne sa stávajú situácie, kedy sa do našeho obývaného domu niekto chce dostať. Áno. Ten častý spôsob, ako sa zlodeji dokážu vlamať do domu, je veľmi triviálny a jednoduchý a pomôže nám kľúčka, ktorá má ochranu proti otvoreniu. Cca v polovičke prípadov zabránia použiť ten ich postup, ktorý majú naučený. Samozrejme, nebudeme dávať ľuďom návody, ale skrátka vymeníme túto obyčajnú kľúčku za bezpečnostnú. Aké máme možnosti? Dobre, základná varianta bezpečnostnej kľúčky je kľúčka, ktorá má v sebe guličkovo-pružinkový mechanizmus. Čo to znamená? To znamená, že nie je možné ju otvoriť spätným chodom. Toto je jedna varianta, ale to nie je to, o čom by som chcel dnes hovoriť. Chcem hovoriť o spôsobe ochrany pred vlámaním pomocou kľúčky, ktorá má takýto špeciálny gombík, alebo kľúčky, ktorá má kľúč. Nie je možné tým pádom otvoriť či už balkón, dvere alebo okno bez otočenia kľúčom alebo bez stlačenia gombíku. Mne sa esteticky páči viacej táto s týmto gombíkom. Áno, za mňa je o malilinko, povedzme, že rizikovejšia, ale za mňa by som osobne volil kľúčku s gombíkom. Je to komfortné, netreba zamykať, netreba kľúč odložiť niekam preč, čiže určite si namontujeme túto kľúčku. Áno, dobre, áno. takže ideme na gombíkovú kľúčku. Takže túto funkčnú vymontujeme. Môžeme ju ešte použiť niekde? Či odložím si ju, keby náhodou? A hovoríme o riziku vlamania do miestností, ktoré sú na prízemí, v suteréne, čiže na nejaké miestnosti na poschodí úplne bez problému. Tam povedzme, že je riziko vlamania minimálne. Áno. Dobre, aj tak by som ti povedzme, že dal tip, nedávaj si rebrík niekde v blízkosti domu, aby nejaký náhodný vandál, darebach, recidivista si spôsobil škodu. Hej. Mimochodom, väčšia časť vlámaní ide čisto impulzívne. Ide niekto okolo, všimne si, že aha, tam majú Otvorené okno, ventilačka aj presne tak, alebo aha, tu je rebrík. Hej. Tak sa tam poďme skúsiť pozrieť, čo tam majú zaujímavé. Dobre, ideme to vymeniť. Áno, takže dám vymontujeme. kľúčku do polohy otvorenia, pootočím tento kryt, veľmi jednoducho si kľúčku vyšrobujem. Treba vedieť, akú kľúčku si mám kúpiť, aký je ten rozptyl medzi tými dierkami. Všetky kľúčky ti budú pasovať. Jediná vec, ktorá by sa mala riešiť, je dĺžka tohto štvorhranu, takzvaného štiftu. Existujú dĺžky 3,5 cm a 4,3 cm. Takže ak chcem si objednať kľúčku, tak osobne by som si ju teda zdemontoval, zmerial, potom objednal. A keď mi o 3 dni príde, tak si ju jednoducho vymením. Na väčšinu okien a drtivú väčšinu tá dĺžka 3,5 cm bude stačiť. Dobre. Inak táto kľúčka sa môže využívať aj v rodinách, kde sú deti nezbedné a často chodia na balkón. Deti vedia prekvapiť. To je samotná kategória nejakej otázky bezpečnosti. Takže pre deti by som nejakým spôsobom zohľadnil nejakú blízkosť, nejakého nábytku, aby sa tam tie deti nemohli vyštverať k tomu oknu. V takýchto prípadoch by som určite radšej volil tú kľúčku s kľúčikom, kedy zamknem a mám istotu, že to dieťa si to neotvorí a nevypadne. Ale aj tento gombík mu to ako tak sťaží. Áno, to rozhodne áno. Nedovolí ani zavrieť, ani otvoriť, bez toho, že by som ten gombík nestlačil. Čiže ja si gombík stlačím, zavriem, nijako to neobmedzuje. Vyskúšam. Veľmi jednoduché. A esteticky vlastne ten gombík nie je ani vidno. Myslím si, že minimálne tých kľúčik je mnoho typov, mnoho tvarových prevedení. Komu sa páči hranaté, existujú, oble, existujú. Tá kľúčka nestojí svet a to riziko, ktoré vďaka tomuto pokrieš, myslím si, že naozaj, že je veľké a kľúčka za 15 € určite má zmysel. Tomáš, dá sa povedať, že som teda v bezpečí. Povedal by som pol na pol, totižto tento spôsob ochrany proti vlámaniu je účinný na, dajme tomu, nejakých 50% pokusov o vlámania. Možno tá druhá polovička, tá druhá technológia alebo technika... Vynaliezavejších zlodejov. Tak by som to povedal. Tomu zabráni minimálne jeden bezpečnostný bod v okne. Dobre, ak hovoríme o starších oknách, čo majú 15-20 rokov, možno tam ten bezpečnostný bod nie je. V oknách dnes používaných ich je možno zo 5 a podobne v každom krídle. Hovoríme o tomto bezpečnostnom bode. Na spodku okna
je bod, ktorý má taký tvar hríbika, ktorý sa zahrízne do protikusu, ktorý je v okennom ráme. Áno. Takže Čiže sem, hej. Áno, presne tam. Takže ten druhý postup vylúči práve tento zamykací bod. Takže ak máme okno, ktoré má zamykací bezpečnostný bod, aspoň jeden, do toho, ak máme kľúčku, ktorá má gombík alebo kľúč, tak naozaj môžeme bezpečne, pokojne spať. Ak tam ten zamykací bod nemáme, dobre, poďme si nejako pomôcť. Osobne by som odporučil dať, dáme tomu na okennú parapetu veľký kvetinač. Čudoval by si sa, väčšia časť zlodejov chodí v noci, keď ty pokojne spíš. Ty si v spálni, zlodej ide a vieš, že nie je pustený alarm, pokojne sa môže pohybovať. Áno. Takže, ak by teda už nejakým spôsobom sa páchateľ chcel dostať do domu, tak ten kvetináč zhodí a ťa určite zobudí. Hej. Ešte je iná možnosť. Do okna je možné vmontovať aj dodatočne systém, ktorý detekuje otvorenie okna. Môžeš mať okno otvorené na vetračku a keď sa otvorí celé, že ho niekto nejakým spôsobom prekoná. Tlačí alebo podobne, lebo okno, keď je na vetračku, je náchylné, je rizikové na práve možnosť lámania, tak ten detektor je spojený s ústredňou alarmu, zahlási takúto udalosť. Je to baterkové, čiže aj tá inštalácia je povedzme, že jednoduchá. Samozrejme, že nemá to každý výrobca alarmov a podobne, ale existujú prvky, ktoré takúto ochranu ponúkajú. Perfekt.